Ahojte všetci, dneska si ideme nakresliť, ideme si dneska nakresliť niečo také, vymyslíme si, takže ideme nakresliť, čo sa tak pekne mi darí, na najvyššie, čo sa mi tak pekne darí, že budem tak pekne nakresliť, že to je vážne úžasné srdce. Sice viem celkom pekne kresliť a vlastne ho dneska aj vytmavíme. Ak neviete, čo znamená vytmavíme, tak sa ma kľudne spýtajte. Lebo vytmavíme znamená, že vytmavíme. Že takto pekne, krásne tenulinko a potom ho vlastne vytmavíme. Takže tak. A myslím si, že toto je také pekné svíčko. Zatiaľ, prepáčte. Tak, hotovo. A teraz ideme do najpeknejšiu vec, co viem. Túto sľučku veľkrát robím. A viete, čo som s tým myslela? Že to je balón. Takže teraz ideme zobrať farbičku, takúto. No, farbičku je to ako celuská. A nakreslíme tam takto sličko, ktoré vyfarbíme a takto mu nakreslíme nohy. To je. Takto. Toto som sa pomýlila, prepáčte. Takto. A teraz to ideme vyfarbiť takto pekne na červeno. Takže takýto obrázok je taký celkom pekný. Ja neviem až tak dobre kresliť, ale podľa mňa toto je také pekné a toto si nevšimať. Takže tieto srdiečka sú naozaj nádherné podľa mňa. Takže bye bye! Na budúce natočím nové video, krajšie video. Takže bye bye, na budúce!